Že dnešné video bude jednoduché ličenie na Davida. Takže budeme potrebovať make-up overy lesník od Oriflame a môžeme mu tu hnedke natrieť. Tak. Potom s tyčinkou si zoberiem túto farbu. Tak rozprávaj po slovensky, tak. Tak, jak sa to povie? Nerozprávaj. Nie, po Čuš! Jak anieliek rozprávaj. Potom budem potrebovať túto hnedú farbu. Myslíš, že to bude pekne vyzerať? Myslím. Budeš mať tmavé oči. Ja chcem tak. Nie, že tmavé, ale hnedé. Aj tak si to zotrieš. Nevidím. To chod na očné, keď nevidíš. Dobre, dáš takú farbu, že sa udrem. Juj. Au. Čo, že nie? Ja by som sa tu udrel, že som Ticho. Keď ťa malujem, to nerozpráva, vieš, že to neznáš. Ani ostatní ľudia to nerozprávajú. Budeš Lukáš, čo robíš? No A keď nepoviem. Potom budeme potrebovať... Kde to je? Neviem. Čo to je? Takú na oči, neviem, ako sa to volá, ale je to z Oriflame, takéto trbietkavé. Zatvor. A do záhybu spravím takýto pásik. No áno. A s takýmto štecom mu to roztriem. A to bude troška zimné. Jak ľad. Keby som dal ten ľad, fajne by bolo. Alebo cesnak. Ešte bez šibe. Už prestala. Ukáž? Dobre. Potom si zoberieme... Nalakuješ mi nechty? Bože. Počkej, potom ti dá špirálu. Maskaru. Tú riedku ti už nedám. Bo máš veľké riasy. Zatvorko. Tak mi stačí jak bambulka. Na kanelo si povie bambulka. Tam namaluj na zombíka. My máme u nás, vieš čo? Zombíkoch. Tam dolu pri Šankovi. Pri Tomáškovi. A sa čítajú sami fotky. Dobre. A deti boli mŕtve. Potom ti dám na lica, na túto časť, mu dám takúto rúžovú. Ja mám rád rúžové. Tak chceš byť jak bambulka. Tak. A tak tomu to roztriem. Ja sa byť zorbom. Alebo bambulkou? Nie, zombou. Ježiš, a čo robíš? Dáš mi troška krému, alebo som byl jak zomb. Fej si hnusný.
Teraz si to všetko pokašľal. Musím použiť krém. Krém? A z utierku ti to roztriem. Aby ti tam Čo? zostal make-up. Tak. A už prosím ťa, nerozprávaj. Jasné. Počkaj teraz. Tak. Nelákuješ mi nechty? Čo, nie si dievča. Chcem byť bambulkou, ti hovorím. Ja ti spravím nalepovačky. Aby ti to išlo dole, aby si nepovedal podľa. Potom ti dáme rúž. Rúž, no. Nalákuj nejaké nechty. Prebože. Svetlú malovačku. Ja mu dávam na tyčinky. Ja používam tyčinky. Lebo Čo? na cudze, hej, na cudze pery používam tyčinky. Vieš, že ja som cigan? A čo si, gádžo? Lebo vieš, že mám matku a syna. Mám 2 deti, alebo aj 6 mám. A potom trbietkový lesk. Máš niečo trikinejšie? A je to hotovo, takže ahojte, zamaluj. Ahojte. Ahojte. Tak.